Otázky stále dokola. Otázky stále dokola. Mám pred očami ten známy obrázok. Ľudia si odjak živa kladli množstvo otázok. Ako žiadať zvýšenie plátu, ako chytiť rybku zlatú, ako sa dá schudnúť z brúcha, ako rýchlo letí múcha, Ako zadiť paradajky, kto vymýšľa štátne vlajky, ako investovať do bitcoinu, ako vyhrať na Ukrajine vojnu, ako zarobiť peniaze na internete, ako dlho budem žiť na tomto svete. Prečo je smutný každý z nás? Prečo sa mení letný čas? Prečo sa mení zasa zas? Vzal to fraz. Kedy chodia dôchodky? Kto má zajtra národky? Čo sa stalo na stanici? Prečo je múr na hranici? Čo mi do života škola dala? Prečo som sa v tme vždy bála? Prečo sa had v raji plazil? Prečo sa mi guláš skazil? Prečo je smutný každý z nás? Prečo sa mení letný čas? Prečo sa mení zasa zas? Vzal to fraz.